Zimomriavková atmosféra vládne pri návrate európskeho futbalu Košíc. Ešte raz pekný večer z Košickej futbalovej arény, kde pred približne 10 000 divákmi priamo na štadióne sledujeme priamy prenos. Takisto bol ružomberským kapitánom aj Marek Žigmund, jeho spoluhráč zo základnej zostavy. Toto je dobrá lopta pre Karla Milianiča, prvá šanca pre Košice. Milianič, gól! 1-0 na konci 8 minúty, tak to je paráda. Dal tú finálnu prihrávku, teraz sa pozrieme, lebo to bol pán futbalista, ktorý naozaj takýmto kopom našiel, neviem, či to nebol Žigmund, ale proste takouto nádhernou lobovanou prihrávkou ponad obranu našiel. Milianič, bolo vidno, ako sa sústreduje, kde má zakončiť. On pozrel na brankára, bol si vedomý, že po zemi lavačkou to zakončí a to spozerať aj na hráčov v zrelšom veku. Bez nich sa futbal jednoducho nedá. Otvorený priestor pre Čerepka a môže to vyskúšať. Nádhera! 2-0! Toto si pýtalo takúto strelu. Pretože zatiaľ sme nosili domácich na rukách, ale tým výsledným efektom sú 2 góly a znova zdôrazňujeme to, čo tu omielame už tých pár minút. Jednoducho kolmosť, dravosť, nabiehanie, žiadna nejaká posúvačka alibistická v strede pola a brankárovi a stopery si budú do nekonečna rozahrávať. Tu je sa hra na hranici Savického ľavačka alebo Jakimov a jeho pravá noha. 23. minúta, štandardka pre Neman Grodno, je to Savický. A netrafil, ale letelo to naozaj nebezpečne záza pohľadu. Trošku ma zarazilo, že za múrom podľa zvyklosti nikto neležal, lebo som sa obával, že hráč zvolí strelu po zemi, ale našťastie, no ak sme toto prežili, tak... Najlepšie by bolo celé to ležanie za múrom pravidlami Perišič. Stále pri lopte. Dalovič. A Jakubko. Opäť príležitosť pre Košice na 3. gól, ale ten neprichádza. Strela do bočnej siete. Škoda, kto to bol, Magda? Áno. Ale vyzdvihol by som predovšetkým Jakubka. Teraz vidíme tá prihrávka, ako očami videl nabiehajúceho spoluhráča z ľavej strany. On, myslím, že ani není ľavák a hral ľavého kompletného, teda stopéra. Tak čo vymyslia futbalisti FC Košice? Šrepkaj. Hľadá Kriváka, šanca! Škoda, že košický kapitán neusmernil loptu lepšie. Tak dával do toho silu, možno stačilo loptu len jemne pohľadiť, alebo neviem, teraz uvidíme podľa rotácie, či možno ju stačilo aj pustiť a zmiasť svojim pohybom brankára, aj vtedy by tá lopta skončila v sieti, bola výborne. Behal dneska popri pravej čiare, veľký priestor aj v strede ihriska, hore, dolu, zapájal sa do defenzívy. Predchádzajúca akcia bola mimoriadne krásna. A ešte šanca v závere prvého polčasu. Perišič mohol zvýšiť na 3-0. Pohybom, stále je aktívny, hľadá si loptu či smerom dopredu alebo dozadu. Pozor ale na hosti, to je nebezpečná situácia, center a bohužiaľ aj inkasovaný gól z pohľadu Košíc. Neman Grodno znižuje, Savický sa presadil hlavou. Piskot na tribúnach Košickej futbalovej arény. Pozrime sa ešte raz na celú situáciu, či tam náhodou nehrozil offside. To nie, to si Savický postrážil. Krivák už márne dvíha pravicu. Tam jednoducho buď Krivák, alebo s 23 Marleniak mali toho hráča postrážiť. V prvom rade trebalo postrážiť centrujúceho hráča Sučko s číslom 71, kde sme hovorili Sučko, o tom... Áno, striedanie, Milan Dimun nahradí zrejme Mareka Žigmunda, trénerskú hrabi o tom hovoril. Žigmund nie je pripravený na celý zápas, ešte fyzicky, pozor na rohovíkov, Jakub odvrátil, ale teraz Šipoš musel zakročiť pri strele striedajúceho Artura Nazarenku, pretože už súper čoraz viac vystrkuje Roškino a predstavte si, nie je to Žigmund, ale s 87 Perišič. Tak teraz z toho odvážneho rozostavenia s dvoma útočníkmi sa možno nič nezmení, pretože Čerepkaj sa môže vysunúť hore a Dimun na jeho pozíciu v 65. minúte. Ich tým stále vyhral Rajena, stále je to výborný pohárový výsledok. Ale po takýchto chybách sa môže veru, že zhoršiť a to sa aj deje. 2-2. Pavel Savický
Muž momentu. A presne o tom to je. Nezložiť hlavy. Tam bol Jakubko v súboji s hráčom, ktorý posunul loptu ďalej smerom na strelca gólu. Medzi tým ešte avizuje Roman Čerepkaj. Ešte posunul loptu doľava. To je šanca. Čerepkaj prestrelil. Škoda. Hráč, ktorý prišiel do Košíc z Teplíc. No ale toto bola pozícia, ktorá sa núkala a vyzerala mnoho jednoduchšie ako tá gólová. Gól dal totiž z diaľky. 7. rohový kop. Tento raz je tam s 15-kou Jevdochimov. Lopta skončila na brvne Šipošovej brány. No v týchto chvíľach pôsobia hostia veľmi futbalovo, oveľa lepšie než domáci. Oni naozaj hrajú futbal, nie je to na náhodu. Druhé najvyššie anglickej súťaži. Katastrofa! Jakubko to neurobil dobre. Košice budú čeliť penálte. Brankár Šipoš fauloval, no sype sa to zrazu na Jakubka. To už bol druhý alebo tretí smolný moment mladého košického stopera, ktorý začal zápas veľmi dobre. Šipoš hasil. Takto sa hodil pod nohy. Stáva pod dvoch inkasovaných gólov. Králcov to premenil veľmi skúsene. 3-2 pre Neman Grodno. No priznám sa, že nechápem, pretože kto videl len prvý polčas, tak určite nečakal takýto obrad v zápase, pretože Košičania... Pred nami v košickej futbalovej aréne. Dimun. Marleniak loptu udržal. Galovič, pokutovom území. Galovičové kľúčky. Penálta! Tak aspoň toto v závere zápasu. Aspoň pokutový kop. Pri lopte Krivágo rozdávajú Dimunovi. Tiež by to vyšlo pred očami tých, ktorí si to zaslúžia najviac. Košických ultras, ktorí neúnavne pozbudzujú práve za bránkou, ktorú teraz hájí Maxim Belov. Kružliakov pokutový kop v závere zápasu nedal. To je neuveriteľné. Na Košice sa už zliala všetká smola. A v odvete budú mať čo naprávať. No, skvelý zákrok brankára Belova. Tak ako ten zápas vyzeral úžasne v úvode, sme v 94. minúte radi, že sa skončil. Víťazné gesto trénera Igora Kovaleviča. Košice